No tak a možno budú si vypnúť potom, keď sa dozvedia, že je to to alebo to challenge, ale my to robíme lepšie. Lepšie a inak. Takže vítame vás v novom videjku po dlhej dobe v takejto zostave Mexičana Joker. Takže dnes máme na pláne také vtipnejšie videjko, troška to alebo to challenge, ktorý robia takí youtuberi, ktorí robia content pre deti, ale my to spravíme dnes v takej fighterskej verzii a Joker, čo nám k tomu povieš? Že to bude zaujímavé video a určite si ho pozrite. Yes, tak keď budú, keď teraz pozerajú, tak asi ho budú pozerať. No tak a možno budú si vypliť potom, keď sa dozvedia, že je to to alebo to challenge, ale my to robíme lepšie. Lepšie a inak. Dobre. A inak, hlavne a inak. Dobre, prvý ide. Počkaj, nie, to nikto nejde. Nikto nejde prvý, proste ideme. No, tak to dobre. Sem tady. Teraz horúci gauč. Ešte máš horúcu stoličku. Natrím sa olejom ešte. Natrím sa ešte olejom. Horúci gauč a ideme na to. Otázky. Otázka na telo. Dobre, takže to alebo to znamená, že Muay Thai versus K1. Muay Thai, určite. Yes. Tomu nemusíme asi ani vysvetľovať prečo. Muay Thai Space hovorí za všetko. Jasné, jasné. Yeon Cenklai versus Buakau. Yeon Cenklai. Asi aj odôvodním prečo, čo? Môžeš tam. Tak odôvodním prečo. Určite dve najväčšie legendy tohto športu. Nie dve najväčšie, patrí tam ešte určite aj Senčaj, veľa ich je, ale také najznamejšie aj so Senčajom. A prečo Yeon Cenklai? No, opačné garde, čiže southpaw, čo Buakau není. Ja som tiež southpaw. A štýl, určite ten štýl, kope zadný round kick non-stop celý zápas, čiže to je môj štýl, čiže preto Yeon Cenklai. Yes. Určite. Ale týmto určite, týmto akože Buakau je frajer tiež. Jasne, že... Dobre, kolena versus lakte. Fú, keďže som prevážne kopačkár, ale tak už keby som si mal vybrať, tak asi radšej ten lakeť. By som radšej strúhol nikomu na hlavu. Boxerské rukavice, viazačky alebo lepáky? Lepáky sú také praktickejšie, keďže sa s tým nemusíš montovať nič, ale nič je nelepšie ako zaviazané rukavice, ktoré ti dobre sedia na ruke, čiže viazačky, určite. Dobre. Old school era zápasníkov versus new school era zápasníkov. Tie otázky, keď sme robili, tak presne na tejto som sa najviac zamýšľal. No a ťažko povedať, keďže Nikola si ide viac tých old school fighterov v rámci zápasov a tak, a ja si idem viac tých new era fighterov. Ale asi ja poviem skôr new era, lebo aj teraz už sledujem viacej sledujem iba tú nieru a ja som tiež nikdy nebol do tých old school fighterov, akože sú super všetko tiež, ale ja mám radšej tých Tamančaj a tých takých nových, novodobých fighterov, ich viac sledujem, čiže pre mňa, za mňa new school fightery. Let's go. Takže môžeme ísť na to, jo? Yes. Takže, first question. Muay Thai versus K1. Muay Thai. Neviem, prečo som sa zamyslel. Yeon Cenklai versus Buak. Yeon Cenklai? Určite. No, lebo mám vytetované na lítku v podstate jeho takú karikatúrnu podobizeň. A pre mňa Yeon Cenklai bol po svojich dobách najlepší fighter ever. A sledoval som ho a žral som ho proste. Každý deň som pozeral zápasy a tak akože brutál štýl. A niekedy som chcel byť aj ja taký Yeon Cenklai, ale potom som zmenil som štýl na Muay Thai. Takže keďže Muay Thai, tak to mám druhú otázku. Koleno versus lakeť. Ťažká otázka inak. Ale lakeť asi. Takže ďalšia. Viazačky versus lepáky rukavice, samozrejme. Fú, to je bez debát, viazačky jednoznačne, all the time. Ďalšia. Old school era fighterov versus new school era fighterov. Celkovo asi old school era, ale musím uznať, že dosť teraz sledujem akože aj tú new school eru a hlavne čerpám teraz z nich
Nie, že by som mal načerpané všetko už z tých Old School Fighterov, ale pozerám dosť aj tých New School, takže za mňa Old School, ale New School Fightery majú tiež niečo do seba, takže... One Championship versus Glory. One Championship určite. No to jasné. Dobre. Veľké show v Tajsku, alebo tajské štadióny? Veľké show sú ponímané akože Thai Fight a takéto, alebo čo? Áno, veľké show by som proste Thai Fight, Muay Thai Super Champ, Max Muay Thai a tieto proste showky, väčšinou 3x3 tam zápasy. Vieš čo, tak podľa mňa na taký rozbeh, keď akože sa aj toto thajské chystáme, tak určite budú tie štadióny. Určite má aj to čaro tie 3x3, čiže Super Champ, Muay Thai, Xtreme a tieto podobné v tých malých rukaviciach, ale... Nič neprekoná tú atmosféru na tých štadiónoch ako Raja, Lumpini, Channel 7 a takéto, to je podľa mňa každý fighter, ktorý robí tajský box, by to určite raz chcel určite v živote zažiť na vlastnej koži. Dobre, takže copy versus box. Copy určite, už som spomínal, že ja som kopačkár, čiže copy určite. Ale box je tiež super, box mám tiež veľmi rád, ale ja v zápase copy určite, copy, aj v sparingu aj tak celkovo. Dobre, a keby si mal povedať tak, že na koho sa viac, alebo na čo sa lepšie pozera? Fú, oba štýly majú niečo do seba, Urotanga môžeme vidieť ten dobrý box, agresívny, ísť dopredu, boxuje veľa, to je super štýl, tiež je veľmi pekný. Ale ja zase, keď som ten kopačkár, tak ja si radšej napríklad pozriem takého, ja neviem, napríklad Tavanča, až taká, ale Tavanča napríklad kope veľa, Nongo, Jon Senklaj, ktorý plieska tie round kicky, ja si pozriem asi skôr radšej to, ale ťažko povedať, čo je pre oko diváka viac zláhudiace. Každý nech si vyberie a kúka to, čo sa mu páči viac. Nikdy nemať rozkopané holenie, ale mať stále cut v každom zápase, alebo nikdy nemať cut nikdy v živote, ale mať stále rozkopané holenie. Teraz po zápase som kopal prvýkrát po troch týždňoch, ale tak asi ten, ja neviem, to, teda som mal tie rozkopané holenie, neviem, ťažko povedať, ale asi, asi rozkopané holenie. Ja ich budem mať asi častejšie ako tie katy, čož dúfam, keďže kopem v kuse, takže myslím si, že tie rozkopané holenie by som bral. A kat stále, hej? Nie, že by som mal akože rozkopané holenie furt. Že po zápasoch a nikdy kat. Uh-huh. Že som bol do... Ber to potom tak, že ani vlastne aj to hojenie potom po zápase bude horšie, že? Ja viem. Nebudeš môcť trénovať tie kopy 2-3 týždne, vieš, stále. Hej, ja viem, ale tak s tým mojím štýlom to aj tak, vieš. S tým mojím štýlom. No ale keby si to mal stále cut, tak mohol by si kopať koľko chceš, ale jaj. Nemá, aha. Ale mal by si proste stále cut po zápase. A ono pre mňa rýchlejšie sa hojí cut. Ale zase, keď už máš takých 50 katov na hlave, budeš tak už potom budeš celý... Ťažko povedať, ťažko otázka. To kvôli tomu je zapeklita, otázka, taká zapeklita. Hej. Takže, ale tým pánom si aj tak vybrám, že budem aj tak stále rozkopané hlave. Dobre, po zápasoch. Žiadny kat. Až jeden kat. Dobre. Chcem byť, aby som bol fešák, ale nie. Dobre. Ti rozrežeme hubu, potom nie budeš fešák. Real Joker. Dobre. Ďalšia otázka. One Championship versus Glory. One Championship? Tie spomínané Big Show z Tajsku, čiže tie Super Champ, Xtreme a podobne, versus tajské štadióny. Tajské štadióny určite, ale ako si spomínal aj ty, tak aj tie shows majú niečo do seba, takže na začiatok určite shows, ale štadión, tú atmosféru toho neprekoná nič, ani žiadne peniaze, ani... žiadny fame, nič, to je proste tá atmosféra na tých štadiónoch. A ďalšia je kopačkár alebo boxer? Copy versus box. Copy určite. Copy. Aj čo sa týka mňa, aj na pozeranie určite mám rád kopačkárov. Takže ďalšia otázočka. Nikdy nemať rozkopané holenie, ale mať stále cut v zápase. Alebo nikdy nemať cut, ale stále rozkopané holenie. Asi to prvé, čiže že... Nikdy nemať rozkopané... Nikdy nemať rozkopané holenie, ale stále mať cut po zápase, čiže stále musíš šiť kebuľu. Aj keď je to také, no, že budeš potom, vieš, po tých 50 cutoch už budeš ako fakt, že zošitý,
Ale tak myslím, že môžeš zápasiť, koľko chceš, vieš, lebo v podstate sa ti zahojí tá, vieš, no, kat. A teoreticky ti môže stále niekto rozbiť ten istý kat, vieš, takže budeš si ho stále zašívať, vieš. Takže to, hej. Takže to, čiže nikdy nemať rozkopané holenie, ale mať stále kat v zápase. Yes, yes. To je asi jasné, ale tajský štýl zápasenia alebo európsky štýl zápasenia? Tajský, určite. Muay Thai v MMA rukaviciach alebo v klasických rukaviciach? Ešte som nemal zápas Muay Thai v MMA rukaviciach 10. júla. Si nás nalaďte. Dracula Fight Night 10.7. v ministri klube. Bude to super, čiže taká menšia reklama. A ťažko povedať, ten Muay Thai v malých rukaviciach je veľmi atraktívny. Fakt, že veľmi, to Vanko robí dobrú prácu, tak to akože na ten trh zviditeľnilo. Ale no na tých štadiónoch ten tajský box, neviem, vždy bol ten tajský box s tými veľkými desiatkami rukami, tak stále to je ťažko povedať. Aj ten v desiatkách rukavicech je pekný, ja neviem. A keby si mám vybrať, tak idem do malých, do tých štvorak. Mm-hmm. Asi, hej. Je to, je to asi viac atraktívne. Aj po tom poslednom zápase, tom Tavančaju, keď som videl, tak asi v tých štyrkách. Čiže MMA. Dobre, takže po tréningovka, na konci tréningu vykopávať roundkiky alebo predskakované kolena? Roundkiky. Dobre, znova čo sa týka rukavic, tak značka Fairtex versus Twins. Fú, ťažko, ťažká otázka. Ty kokos, si dal riadne teraz, no. Fairtex Twins. Neviem, Twinsy som ešte, neviem, či som mal Twinsy na rukách, neviem, či som aj búchal. Nemal som ešte Twinsy na rukách, čiže neviem povedať, a Fairtexy mám. S Fairtexami som veľmi spokojný, mám ich originál z Fairtexu z Tajska, čiže som veľmi spokojný. Čiže za mňa Fairtex, ale nemal som ešte Twinsy, čiže preto to neviem rozhodnúť sa takto. Keby som mal Twinsy, tak by som vedel porovnať. Ale Twinsy je super značka, už sa tiež, keď pojem do Thajska a kúpim si Twins veci. To vyhodne z Fairtex. Aha. A to je taká moja aj odbytočná otázka. Teba sa pýta tiež, nás dvoch celkovo, thajský štýl versus európsky štýl. Thajský. Muay Thai v MMA rukaviciach alebo klasika desiny. Osmičky na štadiónoch v Tajsku. MMA rukavice. MMA. Na konci tréningu vykopať roundkiky alebo preskakované kolena. Mám rád oboje, ale teraz si dozidem kolenka, takže kolena určite. Fightex versus Twins rukavice. Fú, to je tiež taká zákerná otázka. Okay. Za mňa Twinsy všetky ostatné okrem viazačok mi nesedia vôbec, ale zase viazačky mi sedia, že brutálne. Viazačky sa využívajú aj na štadióne. Jo, jo. A Fairtex majú viac dobrých modelov. Mm-hmm. Takže asi Fairtex by som povedal, ale Twins tie viazačky sú zase úplne že brutálne. Mm-hmm. Rýchla versus pomalá nástupovka. Neviem, ešte si to tak neviem. Asi pomalá, nech si to človek... Ale myslíš akože pomalá hudba? Alebo myslíš taká, ako takto že... rýchlo určite, ako, myslím, že či chceš rýchlo nastúpiť do ringu alebo pomaly, ale tak rýchlo určite, rap nejaký, určite. Ale môže byť, aj ale môže byť pomalá, aj určite nejaká pomalá je pekná, ale taký rapík rýchlo je fajný, určite. Dobre, VMC versus VBC. No, tak obidve chcem, ale VMC. Rýchla versus pomalá nástupovka. No... V minulosti by som povedal, že rýchla, živá, ale teraz mi chalani zo Šacatár robia nástupovku a tá je taká pomalšia, takže pomalá teraz. Tak si to viac užiť, ten vibe. VMC versus VBC. VMC. Tajské šortky, New School alebo Old School tajské šortky? O tomto sme sa bavili už pred natáčaním, čiže ja tejto otázke mi to Niko vysvetľoval, čiže Old School. Old school určite. Tie new school sú fajn, ale old school je old school, tie old school a tie hlavne tie s tými, čo má tie Hegerty, tie mašličky na bokoch sú veľmi pekné. Old school. Blokovať roundky tajským spôsobom alebo európskym spôsobom? Tajským, určite. Určite tajským. Ja ani napríklad nerozumiem, že prečo to. Kto môže blokovať ráň, kto môže blokovať európskym štýlom, že si to bude nechávať plieskať na rebra, na ruky a tuto to potom si nedá ruky na stôl mesiac, vieš. Jednoznačne tajský. Hore to takto, boom, blok, vieš, pau, pau, pau. Dobre. New school, Thai shortky versus old school. Old school.
Ale aj New School sú inak dobre, niektoré pekné sú teraz. Tie DFN-kové, čo máme teraz, tak sú pekné, aj dobre sa v nich trénuje. Ale celkovo, čo sa týka vizáže, tak určite Old School. Blokovať rámky Thai spôsobom versus európskym spôsobom. Určite Thai spôsobom, ten kto blokuje round kick iným ako thajským spôsobom, nechápem tomu, akože prečo by som si mal nechávať rozkopávať ruky. Ale aj keď je pravda, že inak tu na asi nekope nikto takto, vieš, že v Európe, no rozumiem tomu, ale potom keď by prišli do Thajska, tak moc toho tam nenablokujú, no. Oni to asi chcú preberať, jo. Preberačky. Preberačky, jo. Dobre, teraz taká zákerná otázka. 10 low kickov od Liama Harrisona versus 3 uppercut body shoty od Prime Tysona. Mhm. Neviem, bo si myslím, že po troch low kickoch od Harrisona, kebyže nemám napnutú nohu, aj keby mám napnutú nohu, tak by som odpadol po tých low kickoch. To tam potom nahoď to video, kam ako vypína typkov cez low kick. Swapping shot for shot. Čo? A Tyson, Prime Tyson. Neviem, asi od toho Tysona, lebo po jednom spotku by som bol na zemi. Ale to by som sa potom musel postaviť a ešte schytať ďalší, hej. To neviem. Kam. Ale asi tie spotky, lebo po tých low kickoch by som sa potom nepostavil na nohu, si myslím ešte aspoň taký mesiac. No. Kebyže na super mi také s holeňom, tam ten Liam, blázon, low kicky, tak určite asi tie spotky od Tysona. Hoci by mi zlomil asi nejaké kosti tam, ale... Neviem. Napíšte do komentárov, čo by ste si nechali vy radšej spraviť. Či sa nechať rozkopať, alebo vybadyšolovať. 10 low kickov od Liama Harrisona versus 3 uppercut bodyshoty od Prime Timesa Tysona. To je inak strašne akože zlá otázka. Ale kokosa, to je inak akože obe sú zlé, podľa mňa. Lebo že Liam ti zlomí nohy, a tento ti možno posunie pečeň, ty kokos, alebo či spôsobí také vnútorné krvácanie, vieš. Takže neviem, akože, ale asi od toho Tysona by som, neviem, proste trikrát by som sa asi nechal vypnúť proste náspod od toho Tysona, no. Ale prežil by som to, vieš, lebo potom by som aspoň nemal zlomenú nohu. Takže, 3 body shoty od Tysona. Neviem, obidve sú zlé to je. Mať rozkopané holene na sračky, alebo rozkopané stehna na sračky? Fú, neviem, nemal som ešte asi tak rozkopané stehna, že by som to, čiže neviem do čoho, ale tak holene sú akože dosť na hovno, keď je to rozkopané. Ale tak asi za tie holene som, no. Asi za holene, tak ja aj tak väčšinou v tých zápasoch kopem, čiže mám rozkopané tie holene, čiže holene. Do holene by som išiel. Dobre. Cez stehna by som sa asi nevedel postaviť, keby ich mám rozkopané, čiže... Rozkopané holene versus rozkopané stehna. Fú. Tak obe sú zlé. Hej. Rozkopané stehna si nesadneš. Hej. Keď sa nepostaviš. No. Ťažko povedať. Rozkopané holene. Môžeš používať iba kolena a lakte versus údery a kopy. Udery a kopy. Budem používať určite. Čiže lakte a kolena by som nepoužíval. Dobre. Po zápase burger versus pizza. Burger, určite. Burger, hranolčeky, fú. Ešte aj tieto onion rings. Toto všetko. Po zápase cheat meal. Burger, pizza. Burger, ale aj pizzou neopovrhnem. Takže najprv burger a potom pizzu. Najlepšie. Dobre, takže dnešné otázky v rámci to alebo to challenge máme hotové. Takže ak sa ti video páčilo, zanechaj like, subscribe, odber. Čiže to je vlastne to isté, nie? Subscribe. zanechaj komentár, že ako sa ti páčilo video. A... Kde môžete odpovedať na tie otázky niektoré, čo by ste si vy. Áno. Čo by ste si nechali rozkopať nohu, alebo by ste si nechali zlomiť rebra. Od Mike'a Tysona. A tak. Vidíme v ďalšom videu. Vidíme sa v ďalšom videu a buďte naladení.